Milí zákazníci, milí priatelia, mám tu pre vás nový vínny balík z Nemecka. Sú to červené vína, pozorne biela a červené vína. 2 fľašky sú z vinárstva z vinohradnického regiónu Württemberg a 1 fľaša je z vinohradnického regiónu Ahr. Nájdete tam 2-krát Pinot Noir, alebo Urlánske modré, alebo Spätburgunder a 1 Lemberger. Lemberger neviem, či poznáte, ale určite áno. Je to Frankovka modrá. Toto vinárstvo, Graf Neyperk z Württembergu, je historickým vinárstvom, ktoré prvé vysadilo v Nemecku v 17. storočí Frankovku modrú. Toto vinárstvo Adenauer z Ahru pestuje vína na bridlici, pretože v Ahre sa nachádza táto bridlica, pričom v Württembergu bridlica neexistuje, sú tam hlboké výživné pôdy. Ak by som mohol povedať, aké sú tie vína v senzorike, tak všetky sú ľahké, svieže, ovocné, dobre pitné, ktoré majú 12,5, maximálne 13% alkoholu a naozaj ich doporučujem, sú absolútne perfektné, výborné ku grilovačke, ku grilovaným špecialitám, pretože tým, že majú vyššie kyseliny, tak rozpustia to jedlo, super sa to hodí a nebudete z tých vín unavení. Vyskúšajte, prosím.